Takže čaute ľudia, vítajte u mojho prvého dielu, dúfam, že sa vám bude páčiť. Jak vidíte, toto tričko mám na sebe, pretože som dala kód. Dávam ho možno do popisku videa, ak nezabudnem. A keď napíšem, teraz vám poviem Halloween 2014, získate tohle triko. A ešte 200 starcoinov. Žiadny kontom netuším, že za koľko starcoinov. Tuším, že za 300, neviem. Ale ja som teď niečo chcela. Počkajte, teraz musím si opraviť ruku. No, takže som tu a ja si môžem šporiť na koňa, pretože neviem, proste, ja neviem prečo, ale si chcem proste šporiť na koňa a ideme si aspoň na pár minútiek zatancovať zatiaľ, čo ja budem hovoriť ktoré tie otázky a podobne na vás. Zle ste to. Prepáčte, ale ja nemôžem natáčať na kamere. A je tu aj nová muzika. To sa k tomu aj celkom hodí. Takže vychodnete si aspoň pár minút alebo sekúnd túhle muziku. Takže tak, iba chvíľu. Pokiaľ sa ten teraz nebude opakovať, takže potiaľ. Ešte do globálu. Takže takto. Takže ja by som ešte povedať, že voľakú sa dobre vyldá, voľakú černú, pretože viete, že ja čiernu milujem proste, čierne môj život. Ja vám čo stopnem, počkaj. Takže toto sú moje kamarátky a chceli byť na YouTube. Natalia Lowgirl, Nicole, Monsterstone. Takže budete na YouTube a dúfam, že sa vám to bude páčiť a tak proste. Takže ja už musím ísť, ale dúfam, že sa vám toto video páčilo a že ma nebudete kritovať, že tam dážem cez mobil, ale dúfam, že sa vám to bude páčiť, to je hlavné. Takže všetci budete na YouTube, vy tri, aj ostatní, kto sa tam uvidí. Takže tak, no, sa tešte a jedna ma žiada do klubu. Takže ten klub, ak ti nebude vadiť, tak dám tuto, yes. Koľko ľudí, ty vole. Takže aj ona je na YouTube, volá sa Ellie Wolflake. Takže ďakujem vám všetkým za to, že pozeráte moje video. A takže končím pre dnešek. Ahojky a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Takže posledná čauky.